Európsky parlament pred pár dňami schválil ukončenie predaja osobných automobilov so spaľovacími motormi na území Európskej únie od roku 2035. Čo to bude znamenať, aké sú možné smery ďalšieho vývoja, aké budú následky, o tom sa porozprávame v nasledujúcich minútach. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. No a rozprávať sa budeme s Jánom Kráľom zo Strojníckej univerzity, Technickej univerzity v Košiciach. Pekný deň želáme. Dobrý deň, takže som zo Strojníckej fakulty Technickej univerzity v Košiciach. Prajem vám pekný dobrý deň z Košic. Tak, najprv nám skúste vysvetliť, že čo to vlastne tí europoslanci schválili. Trošku podrobnejšie. Môžeme sa na to pozrieť z viacerých hľadísk. Schválili to, že od roku 2035 bude pre osobné vozidlá a pre ľahké užitkové vozidlá zákaz predaj vozidel so spaľovacími motormi. Aj vrátanie hybridov, plug-in hybridov, MPHV a podobných rôznych variant. Čiže všade, kde je tzv. Combustion engine, to nebude možné. Ale týka sa to len predaja, nie je to o tom, že prestanú tie auta, ktoré už sú na cestách, jazdiť? Týka sa to výlučne predaja nových vozidiel, čiže predaj medzi osobami, ktoré už vozidla majú, alebo firmami z tých starších vozidiel, bude samozrejme možný. Vy ste mi spomínali, keď sme sa rozprávali ešte pred týmto rozhovorom, že je tu ešte jeden zaujímavý termín, rok 2027. Tiež to s tým celkom súvisí. No, evidentne sa táto téma eurokomisárom zapáčila, takže chystajú sprísnenie od roku 2027 pre ľahké užitkové vozidlá. Že to sú tie vozidlá, ktoré majú do 3,5 tony, vidíte tie dodávky denne pobehovať. Majú rôzne výnimky, ako na diaľnici platia pre nich také isté pravidlá ako pre osobné autá. Akurát budú to obmedzenie asi mať oveľa skôr. Mm-hmm. Čo to bude znamenať pre automobilový priemysel, toto celé rozhodnutie? Veľmi výraznú zmenu. Poprvé, musí sa zmeniť štruktúra. Výroba elektrických automobilov je jednoduchšia, pretože tam máte jednoduchý elektromotor, nepotrebujete zložitú prevodovku a podobné veci, čiže na jednej strane by nás to malo tešiť. Na druhej strane to trošku pôsobí problémy pri výrobe, pretože nebude potrebné toľko ľudí. A to, čo všetci vieme, elektrovozidlá sú výrazne drahšie, takže budú menej dostupné tieto elektrovozidlá. To, z toho, čo hovoríte, to znamená, že sa to dotkne zrejme aj dodávateľských firiem, ktoré dodávajú rôzne komponenty do automobilov, lebo v tom elektromobile ich je jednoducho menej. Samozrejme, ale vzniká nám nový segment, tzv. Baterkové spoločnosti, pretože určite ste si všimli, že tá baterka v tom elektromobile dnes v tom ponímaní je ten najväčší segment a tvorí aj najväčšiu cenu celej ceny toho automobilu. Čo to bude znamenať pre nákladnú dopravu? Viem, že toto nariadenie sa týka teda osobných automobilov, ako ste spomínali, aj ľahkých užitkových automobilov, ale čo ja neviem, kamióny a tak ďalej. Tie budú ďalej môcť fungovať aj po tom roku 2035 so spaľovacími motormi? Áno, ale tam sa takisto pripravuje nejaký spôsob, aby sa to dalo vyriešiť. Momentálne to s tými baterkami pre tráky nevyzerá ešte takto rúžovo, pretože tá spotreba a proste tie baterky nie sú dostatočné kapacity, aby sme úplne nahradili. Ale treba si uvedomiť základné fakty a čísla. Európska únia má 500 miliónov obyvateľov. Momentálne na svete žije viac ako 7,5 miliardy obyvateľov. Tieto veci príjmame len pre tento obmedzený počet ľudí, čiže 7 miliard obyvateľov sa vôbec nebude riadiť týmito pravidlami, ktoré si tu my príjmame. A pokiaľ viem, šengenské hranice platia len pre územie a pre ľudí, ktorí prekračujú tieto hranice, nie pre emisie, či už sú to CO2, NOx a podobné. Takže vzhľadom na tú globalizáciu, ktorá je, a vzhľadom na to, že prúdenie vzduchu neobmedzíme žiadnou hranicou, to zníženie CO2 bude málo významné. Paradoxne, my si budeme môcť nejakým spôsobom dostať takéto auta zo zahraničia, ktoré nám bude produkovať napríklad Ázia. A tým pádom neviem, čomu sa vyhneme. No, oni argumentujú treba aj tým, že vlastne Európa chce takýmto spôsobom dotlačiť aj ten zvyšný svet k tomu, aby sa prispôsobil takýmto podmienkam. To je jeden z tých argumentov. Vo viacerých oblastiach uznáte, že Európa plánovala, že dotlačí v tomto smere alebo v podobných smeroch svet, ale svet sa nespráva tak. Nevedeli sme sa dohodnúť ani na Parížskej dohode, nevedeli sme pritlačiť ani veľkých znečistateľov, ako je Amerika alebo Čína, aby sa zaviazali, že budú dodržiavať limity, takže
nevidím to veľmi ružovo, že by sa to dialo o tomto na tejto zmene v Európe. No dobre, poďme sa na to pozrieť technicky. Hneď na začiatku sme začali hovoriť, že elektromobily, baterky a tak, to je jediný možný smer ďalšieho vývoja, kam sa to bude uberať po tom roku 2035 tie auta, že budú jazdiť len na baterky, alebo sú aj nejaké iné možnosti? Chcel by som tu upozorniť na jeden fakt, ktorý sa či už v médiách, alebo pokiaľ sa to šíri, ale technicky sa nerozlišuje. Elektromobil neznamená, že to je auto, ktoré jazdí, alebo ktoré má baterky a jazdí na baterky. Elektromobil je automobil, ktorý je poháňaný elektromotorom. Takže môžu byť elektromobily, ktoré sú poháňané, kde majú energiu uloženú v baterkách, kde majú uloženú vo vodíku alebo v nejakých iných formách a stále je to elektromobil. Čiže tá forma je dôležitá. Pri týchto elektromobiloch, ktoré sa myslia klasicky, keď sa povie v médiách, sa jedná o to, že cena tej baterky, kde vlastne si vy ukladáte tú energiu, ktorá vtedy jazdí, tvorí dosť podstatnú cenu toho vozidla. Preto pre príklad, keď sme spomínali tie ľahké užitkové vozidla, nebudem menovať tú značku, ale také bežné preprávať vozidla do 3,5 tony stojí okolo 30 000 € so spaľovacím motorom. A v podobnej konfigurácii od takéhoto výrobcu je tá cena o 100% nižšia. Mm-hmm. Skúsme trošku naznačiť teda možnosti. Hovoríte, jedna vec sú autá, ktoré majú batéria a musia sa nabíjať zo siete. Sú ale, pokiaľ viem, rozpracované aj ďalšie možnosti. Vodík ste, myslím, naznačili, trebárs. Vy s tým máte dokonca aj skúsenosti. Máme skúsenosti, lebo to sa dávno učili Mendelovú tabuľku prvkov a na prvom mieste v tejto tabuľke je samozrejme vodík. Je to médium alebo forma, kde vieme uskladniť energiu. Naša fakulta priniesla technológiu alebo dokáže aplikovať tú technológiu do tzv. Vysokotlakového uskladnenia. Berme, že vodík je len médium, ktoré nám preniesie, respektíve uskladne tú energiu. Všetci, keď počujú vodík, tak poznajú to, že to je akože bomba, že to môže vypúknuť a podobne. Čiastočne majú pravdu, pretože klasické konvenčné automobily vodíkové, napríklad Toyota Mira alebo Hyundai, majú tlakové zásobníky s tlakom 70 MPa. To je obrovský tlak. Keď si predstavíte zváracie fľaše, ktoré zvárajú na plyn, tak tam je tlak 20 MPa. Uh-huh. 20 MPa potrebujete špeciálny zváracký kurz, aby ste si mohli robiť. A vy si kúpite auto, ktoré má 3,5-krát vyšší tlak a sedíte na tej nádobe fľaši. Keď sa niečo stane, tak môžete byť bližšie v mesiacu ako k temi. Uh-huh. Naša technológia umožňuje do tej istej nádoby, keď naplníme náš metalhydridový prášok, dať to isté množstvo vodíka, ale ten vodík sa nebude tlačiť na steny nádoby, ale sa pekne usadí do kryštalickej štruktúry tej našej zliatiny, do toho nášho prášku a je mu tam dobre. Nemá štandardne chuť odísť. Čiže tlak na manometri vám ukáže 2, maximálne 2,5 MPa. Nemusí byť veľký matematik, aby som videl, že ten 30-násobný rozdiel je obrovský prínos bezpečnosti. A práve teraz aj u nás na fakulte spolupráci s ďalšími inštitúciami na Slovensku vyvíjame ďalšie formy takýchto metalhydridov, aby to bolo ekonomicky prínosnejšie. Ten vodík má svoje nejaké neduhy. Vy pri jeho výrobe strácate nejakú energiu. Ale na druhej strane ukladať všetko do baterky tiež nemá úplne svoje výhody, pretože množstvo nabíjacích cyklov na baterke je obmedzené 2, 3, 4, pri niektorých až 6 000 krát, ale je to stále obmedzujúce. A tým pádom sa zvýšuje cena tej uskladenej energie. Ďalšia zaujímavá vec v súvislosti s vodíkom je to, že on sa, jedna vec je, že dá sa spaľovať, ale dá sa využívať aj tak, že reaguje s kyslíkom v palivovom článku a generuje elektrinu. Ktorá z týchto ciest by bola taká vhodnejšia pre automobily? Momentálne sa vo väčšine prípadov používa práve ten palivový článok, kde sa, ako ste už povedali, spojením toho kyslíka vyrobí elektrická energia a používate klasický elektromotor. Práve minulý alebo predminulý týždeň firma BMW predstavila model X5, kde predstavila spaľovací motor. Údajne je tam väčšina komponentov zhodných s dieselovým motorom, akurát sa musia kvôli vyšším teplotám upraviť časti motora, napríklad povlakovať keramikom. Čiže tam sa spaľuje, ten vodík spaľuje tak podobným spôsobom ako teraz benzín alebo nafta, no?
Presne tak. Akurát z výfuku nám ide stále voda. To je celkom zaujímavé. Inak, keď už som hovoril, že vy máte skúsenosti s tými vodíkovými autami, vy ste vodíkové auto, pokiaľ len skonštruovali u vás na strojníckej fakulte a tuším, bolo aj v Dubaji na svetovej výstave. Áno, skonštruovali sme. V spolupráci s firmou Matador sme urobili športové vozidlo MH2. Je to prvé vozidlo na svete vodíkové, ktoré má implementovanú takúto technológiu nízkotlakého uskladnenia. Ale takisto sme urobili aj s firmou Rocher tu na Spiske Moje si autobus. Prvý vodíkový autobus na svete, ktorý má to nízkotlaké uskladnenie. A ja veľmi rád používam taký príklad, že do toho autobusu sa dá dať 50 detských autosedačiek. A kde by ste posadili svoje dieťa? Na nádrže, ktoré majú naozaj oveľa, oveľa nižší tlak, ako si viete bežne predstaviť. Sme na úrovni tlaku naozaj bežne používanom, 2,5 megapaskalov, alebo by ste posadili dieťa na nádrž, ktorá má 35 megapaskalov, pretože pre autobusy a nákladné automobily je norma 35 megapaskalov v tých nádržiach. No potom, keď je k dispozícii takáto technológia, o ktorej hovoríte, čo bráni nejak ďalšiemu jej rozšíreniu a vôbec celému rozšíreniu tejto vodíkovej technológie, lebo ono to už trvá, vývoj vodíkových automobilov trvá už celé roky, existuje množstvo všelijakých, neviem, pokusov o zavedenie autobusov vodíkových a tak ďalej, ale zatiaľ to všetko to vyzerá, že to šumí dostratená. Je to vždycky uhol pohľadu, a skadiaľ to ide. Ja som veľmi hrdý na to, že môžeme povedať, že na Slovensku, nemyslím len na našej fakulte, ale všeobecne na Slovensku sme veľmi silní v tých vodíkových technológiách. Či sú to ostatné univerzity, či to je Slovenská akadémia viac, naozaj máme tu vynikajúcich odborníkov a venujú sa tomu viac ako 15 rokov a sme na svetovej úrovni. Je to taký zázrak, pretože keď vezmete množstvo financií venovaných do vedy a školstva, z úrovne štátov, a to už počúvame viac ako 33 rokov, a výsledky, ktoré dosahujeme, tak všetci naši zahraniční partneri krútia hlavu, že ako sa to dá. My sme radi, že sa nám to podarilo dotiahnuť do takejto formy, že už sme ukázali aj reálne výstupy, ale na to, aby sme to dali do komerčného sveta, aby to bolo cenovo zaujímavé, potrebujeme ešte do toho investovať peniaze, aby sme priniesli dostupnejšie tie zliatiny. Je síce fajn, že my tú technológiu máme, ale viete, tá technológia momentálne stojí ešte veľa peňazí, kde je to nepoužiteľné v komerčnej sfére. Ale potrebujeme do toho zainvestovať tak, aby sme vedeli priniesť aj ľuďom. Ale pokiaľ my budeme 99% času tráviť na ani peňazí, tak veľmi rýchlo sa v tejto oblasti u nás nepohneme. Má teda podľa vás vodík perspektívu v budúcnosti pri náhrade tých spaľovacích motorov? Určite áno. Tu by som ale opravil, že spaľovací motor je, aj keď spaľujeme vodík. Čiže tie my berieme aj v tomto smere, pretože tie materiály sa neskutočne vyvíjajú. Takže naozaj je veľký, veľký predpoklad, že jedna vetva pôjde so spaľovaním toho vodíka. Pre vašu predstavu, to už spomínané auto od nemeckej automobilky má spotrebu okolo 1,2 kg na 100 km. Pri cene vodíka v dnešnej dobe 11 až 12 eur, sme veľmi konkurencieschopní cenovo tam ísť. Momentálne to auto ale je nepredajené a nedostupné pre bežných ľudí, pretože tá technológia je tak unikátna a vyžaduje si to vývoj. To, čo sme sa bavili na začiatku, že sa prijala legislatíva, urobilo sa to skôr kvôli nejakým preferenciám, alebo že je to pekné, ale neurobilo sa to z racionálnych dôvodov. Tak sa to proste nerobí. Musí byť nejaký prirodzený vývoj, nesmú byť nejaké nezmyselné krížové dodatky, ktoré deformujú trh, pretože priemerné náklady nemeckej vlády na jeden elektromobil sú 20 000 eur a to bohužiaľ platia tí všetci a väčšinou na to doplatujú tí, ktorí na tie auta nemajú. Myslíte 20 000 eur nemecká vláda dopláca na každý elektromobil? Či ako je to myslené? Áno. Priemerne to vychádza 20 000 eur na každý elektromobil. Nie je to a prvotná dotácia, ktorú vám prispejú sumou, ale sú rôzne daňové úľavy, ktoré tam nie sú. Mm-hmm. Totiž nerozmýšľame o mnohých veciach. Keď si dneska kupujete drahé palivo, ja som išiel dneska okolo čerpačky a videl som, že nafta alebo benzín stojí okolo 1,90 €, tak samotná cena paliva je menej ako 1 euro, ale všetky tie nad 1 euro robí
potrebná daň, daň DPH a podobné dane, ktoré sú, ktoré okrem DPH v tej cene elektriky nie sú zahrnuté. Keď si dneska pozriete, že 1 kWh na čerpačkách elektrických, to je okolo 60-70 centov a zvyšuje sa prudko, pretože elektrika sa zvyšila štvornásobne za posledné mesiace pre firmy, tak tam to nevyzerá potom ružovo ani s touto ekonomikou pri prevádzkovaní tých elektrovozidel z batérií. Je tu veľmi veľa nevypovedaných tých hodnot a hlavne finančných. Veľmi by som dal veľký dôraz, že skúste si typnúť, aký je priemerný vek vozidel, celkom všetkých vozidel na Slovensku. Tam je to tuším 12 rokov, alebo tak nejak, ak sa nemýlim. Nie, takže máte prvú cenu, je vaša, 12 rokov. Odhadnite, aký je priemerný vek batérií v tých elektrovozidlách. Batérií v elektrovozidlách, oni myslím 5 rokov vydržia, ak sa nemýlim. Niektorí dávajú 7, maximálne 8 rokov, to je maximum. Takže skúste si kúpiť pojazdené vozidlo, napríklad 10-ročné, kde budete mať vysokú pravdepodobnosť, že si budete kupovať novú batériu. Recyklovať sa to dá teoreticky, ale prakticky sa to nikde nerobí tak, aby ste to vedeli reálne použiť. A my už si videli na slovenskú firmu, ktoré vám garantujú, že vám robia 50 až 55% pôvodnej hodnoty. Ale si vedete, že reálne na 200 km s novými baterkami a po výmene a upgrade budete jazdiť 100 km. Čo to je? Presne, no v súvislosti s baterkami sa vynára možno aj ďalšia otázka, keď už sme nad baterkami, batériami, ako sa hovorí správne. Vieme si predstaviť, že po tom roku 2035, dajme tomu, že by teda zvíťazili elektromobily, všetko ostatné by išlo bokom, je možné, že by dokázali automobilky, mali by dostatok batérií a lítia na to, aby udržali výrobu na takej úrovni, aká je dnes? Momentálne nie. Ide o to, že ako sa to tlačí. U nás je všeobecne zaujímavá situácia. Najelektrizovanejšie, alebo najviac implementácií tých elektrovozidiel je v severských krajinách. Je to nepochopiteľné, pretože určite všetci viete, aký máte mobilné telefóny, že jednak vám nevydržia tie baterky tých telefónov viac ako 2 roky a viete, že čím je chladnejšie, tým tá kapacita tej baterky rýchlejšie sa degraduje. Keďže sú to ale severské krajiny, ktoré majú naozaj veľmi veľa finančných prostriedkov, tak si to môžu dovoliť a majú ľahkú cestu, tak to používajú. Ale vo všeobecnosti možno si bude vedieť dovoliť Európa nejakým spôsobom, ale pre oveľa menšie percento ľudí, ako teraz používajú spaľovacie motory. Celkovo vo svete je to problém. My máme jednu z najlepších elektrifikačných sústav na svete, oveľa lepšiu, ako majú napríklad v Amerike, a máme relatívne čistejšiu výrobu elektrickej energie. Čiže pretože sa vyrába buď vodou, buď jadrom, a potom sú tam ešte nejaké uholné, ktoré sú a potom je tam fotovoltaika na úrovni pár percent. Keď ale si vezmete, že existuje americká norma well to wheel, čiže čo vyrobí energie pre to až po spotrebu na kolese a chceli by ste si kúpiť elektromobil a používať ho na Slovensku, tak sa približujete emisiami nový dieselový motor, ktoré používajú tie AdBlue, ktoré už si určite počuli. Keď to však elektromobil použijete v Amerike, kde sú tie tretiny uholných elektrární, ste oveľa neekologickejšie dieselové alebo benzínové vozidlo, ktoré má nový motor, ktoré splňa nové emisie. Čiže bez zmeny celého toho energetického reťazca, z toho, čo hovoríte, to podľa vás veľmi nemá zmysel prechádzať na elektrické auta? Benzíne máte obrovskú, alebo navštím máte obrovské množstvo energie, ktoré viete načerpať za pár minút. Pri baterkách je to trošku problém. Čím rýchlejšie vy nabíjate baterku, tým sa viac ohrieva a rýchlejšie degraduje. Takže to, čo výrobca garantuje 2, 4, 6 tisíc cyklov, sa rapidne znižuje až rádovo. Čiže to môže byť 200-300 cyklov, pretože to neprospieva baterke. Keď si prečítate návody, alebo keď si pozriete odborné články, tak čím pomalšie nabíjate baterku, tým lepšie. Keď máte tie najvýkonnejšie dneska auta na svete, ktoré majú kapacitu okolo 100 kWh, tak takúto kapacitu, keby ste mali nabíjať domácu nabíjačku, mali vám to trvať niekoľko dní. To je nereálne. Predstavte si, že ide teraz dovolenková sezóna, chcete ísť k moru z Bratislavy, máte 600-700 km najbližšie k Jadranu a potrebujete
2 až 3 krát na tanku, podľa toho, či si budete púšťať klimatizáciu a budete využívať nejaké funkcie navyše alebo nie. Tých rýchlo staníc nie až toľko aj nabíjacích staníc, ktoré sú. A pokiaľ ešte je teraz málo vozidel, tak sa to nejakým spôsobom dá. Ak by sme mali všetci takéto vozidlá, tak by bol problém. Ja uvádzam jeden krátky príklad. Už si pamätáte takú rozprávku Arabela, ale taký zázračný prsteň. Áno. Keby mali europoslanci a mohli by takto natočiť prstenom a zmeniť všetky tie spaľovacie motory na elektro, bolo by tu krásne ticho. Nie kvôli tomu, že tie elektromobily sú tiché, ale kvôli tomu, že by sme nemali na čom jazdiť. To je zatiaľ odpoveď pre vás. A nie je trebárs možné, že by sa to do toho roku 2035 všetko stihlo dobudovať a vyriešiť? Ja neviem, vylepšiť tie batérie, vybudovať infraštruktúru, zlepšiť energetické zdroje? Je to možné, pokiaľ sa stane to, že nemáme právne informácie napríklad o fúznych reaktoroch. Pretože vy určite ste skúšení, že Nemecko tohto roku zatvára veľmi veľa atomových elektrární, ktoré myslím, že minulý rok prehlásila Európska únia, že považuje za takú čistú energiu. A vy tú energiu niekde musíte dopať. A poviem to na príklade Slovenska na malých číslach. Slovensko má ročnú spotrebu približne 30-31 terawatt-hodín elektrickej energie. To je elektrická energia, ktorú my spotrebujeme na bežné veci, ktoré sme doteraz používali. Vieme si vyrobiť 27, možno 28 terawatt-hodín elektrickej energie teraz. Ostatné si nakupujeme od susedov. Keď sa nám podarí otvoriť ďalší pochopiec, tak budeme sebestačné, respektíve budeme mať malé prebytky. Ale v plyne odoberáme 50. V plyne odoberáme 50 terawatt-hodín elektrickej energie. V benzíne odoberáme ďalšie množstvo, v nafte odoberáme ďalšie množstvo. Toto všetko my chceme nahradiť. Kde vezmeme trojnásobné množstvo elektrickej energie? To je dobrá otázka. Na túto ja odpoveď nepoznám. Naši susedia v Rakúsku, oni sú a priori proti atomovým elektrárňam. Češi síce majú dostatok, ale nemajú taký prebytok, aby nás vedeli zásobiť. Čiže odkiaľ sa to zoberie, je krásne povedať, že fotovoltika. Mám s nami, ktorí si kupujú elektrické vozidlá, lebo a fotovoltické elektrárne povedali si, že to budú nabíjať si doma. A ja sa ich pýtam, kedy chodíte na práce? Tak od 8 do 17. No a kedy svieti slnko? Áno, takže treba trošku rozmýšľať viac ako jeden krok dopredu, aby tam bolo trošku to rácio. Netreba mať vysokoškolské vzdelanie. Obyčajne sa viacký rozum a vedieť, že čo je. Áno, tá cesta príde, ale treba to postupne neznásilňovať. Mne sa páči, že pri všetkých ostatných veciach to je každý, že trh všetko vyrieši. Prečo sa to nedieje tu na vedci alebo učitelia pracujeme na takýchto technológiách, ktoré chceme priniesť, ale nemôžeme teraz robiť aký, pretože niekto zmyslel a bude tu presne od prvého prvý a to sa proste nedá. Mm-hmm. No, dobre, nechajme teraz túto oblasť. Ja by som ešte spomínali si teda, že cesta sa dá, cesta vedie rôznymi smermi. Sú ešte nejaké ďalšie iné možnosti? Už sme tu hovorili o vodíku, o elektrine, teda o batériových autách, aby som bol presnejší. Sú nejaké ďalšie možnosti, ako by sa dali nahradiť tie spaľovacie motory v osobných automobiloch? Samozrejme, môžeme vyrábať biopaliva, alebo z takzvanej biomasy môžeme vyrábať klidne, môžeme cez reformer vyrábať priamo vodík. Tieto technológie sú, len treba do toho investovať peniaze. Naozaj to nie je vec, že keď mám rovnicu, že niečo na ľavej strane, na pravej strane, že to bude, už bude mať vyriešené, to proste treba investovať peniaze, aby sa to dalo robiť. Takže odpoveď je, že sa to musí robiť normálne, a v normálnom prostredí nie, ktorý sa môžu urobiť pri činnostiach, ktoré máme na život. Predsa len budem vás tlačiť do tej technickej oblasti, lebo ma to zaujíma. Jedno z takých možných alternatív, zatiaľ je to možno také sci-fi, je vraj stlačený vzduch, že by autá vedeli jazdiť aj na vzduch. Sme prvou univerzitou a fakultou na Slovensku, ktorá sa zapojila do medzinárodného projektu aut jazdiacich na stlačený vzduch. Máme auta aj u nás, to rôzne študentské projekty. V Maďarsku sa, keď bola korona, každý maj konali medzinárodné pretiky v rámci Európy. Ale to je riešenie maximálne také mestské na úrovni tých kolobežiek, ktoré máte dnes na meste. Pretože
nádrže, ktoré by vám zabezpečili zo pár desiatok kilometrov, sa zmestili do normálnej veľké, ale musíme nejakým spôsobom ešte odľahčené. A vedzte, že stále nádrže, ktorá má vysoký tlak, musíte to nejakým spôsobom stlačiť, čiže potrebujete tú energiu a musíte mať zase dobíjacie stanice, nikomu to môže pracovať. Čiže opäť tam je treba elektrina na stlačenie toho vzduchu. Ale potrebujete to nejakým spôsobom staviť. Vysoký tlak, vyžaduje si veľa energie na stlačenie, pustíte si pneumatiky bicykla, tak viete, že to nenafúkate. No dobre, tak stlačený vzduch, to je možno zatiaľ skôr taká technická kuriozita, ale ďalšia vec je treba, že som zaregistroval aj také snahy o výrobu náhrady benzínu priamo, neviem, z oxidu uhličitého, ktorý je v atmosfére. Ja viem, že to tiež možno úplne sci-fi. Ale sú rôzne technológie. Ide o to, aká je tam cena na použitie. Mm-hmm. Ja môžem mať technológiu, že vám to bude super ekologické, ale že vám bude stať 1 km 200 eur, tak má možno niekam. Áno, to je pravda, to súhlasím. A momentálne máme vyššie ceny palivu asi 2 mesiace a už sa obmedzuje to práve, ja som si čítal, že už konečne začali ľudia cestovať tak viac ako v 4.1. Mm-hmm. Ale to, čo sa teraz deje, to, čo sa tak umelo prijalo násil, v roku 2035 má dva aspekty. Zlepší sa asi radikálne zdravotný stav obyvateľstva, kvôli tomu, že budeme viacerí chodiť pešky, alebo na nejakých bicykloch, kolobežkách a podobne. Ale auto sa stane to, čo bolo pred 100 rokmi úsusom. Čiže podľa vás nás v tomto smere nečaká nejaká optimistická elektrická alebo vodíková budúcnosť? Podľa toho, čo hovoríte. Tak nás vtedy, keď sa dostane do normálnych medzi a prírodných, neviete zvýšiť kapacitu infraštruktúry, teraz keď sa rieši prepojenie na plyny, na stlačené plyny, na klapalné plyny a podobne, všetko to stojí čas a peniaze. To sa bavíme o plyny, ktoré tam ide jednou úrovou o tom. Ale elektriku musíte dotiahnuť na každé miesto. V bytovke majú ľudia dneska 1 amperový istič 25 amperov, o kapacite 25 amperov. V tom, keď majú fázový 3x25, ale to vám nestačí nabiť ešte moderné automobily ani do rána, z večera do rána. Keby ste chceli si navýšiť kapacitu, tak proste veľakrát sa vám to ani neumožní, lebo nie je kapacita. A potom to už, čo som vám spomínal, nemáme vyprodukovanú elektrickú energiu. A keď zvýšime požiadavku a popyt na elektrickú energiu, tak na základe popytu a ponuky sa cena čo? Zvýši. Mm-hmm. No. A to chcem ešte opakovať, že v tej cene nie sú zahrnuté spotrebné dane. Z potrebných daní štát financuje obnovu ciest, aj keď to môžete polemizovať, či naozaj to financuje za stavu. A všetky ostatné veci s tým sú mesiace. A to je začarovaný kruh. Keď sa zvýši cena pre podnikateľa v tom roku 2027, že bude si musieť kúpiť dodávku o 100% drahý, myslíte si, že on to dá zo svojich ziskov? No premiete to do zvýšenej ceny. Všetko sa zvýši. V 2009 sme prijali euro. Káva stála 10 korun. Jedna stojí bez problémov 2 eur. Čo k tomu dodať? No, podľa vás má toto nejaké riešenie? Má. Sedliacký rozum. Prirodzene. Možno sa nám podarí aplikovať fúzny reaktor. Budeme mať energie, ale to nikto nevie povedať, či to bude fungovať po rok alebo 15. Proste treba na tom pracovať. A keď bude výsledok, potom sa možno rozumieť do toho. Alebo aby sa dohodol svet, že bude pokračovať alebo postupovať jednotne. Ak to urobíme len my, tak dáme si gól do vlastnej sieť v Európskej únii a v Európe. Proste urobiť to menej ako 10% na svete a tvrdiť, že s tým zlepšíme klímu, je klamstvo. Ani 10% obyvateľov sveta nemá Európa a Európska únia či svetu. Takže to nemá štatistické taký, ako sa hovorí. Pokiaľ sa bude v Číne jazdiť a takisto celé Ázii a v Afrike jazdiť na autách, ktoré my tam vyradíme, alebo sa každý chce toho zbaviť,
tak potom čo ušetríme? Mm-hmm. No je to na zamyslenie. Myslím, že naozaj, ako ste povedali, že je to zatiaľ taký začarovaný kruh, ale v každom prípade veľmi pekne ďakujeme za rozhovor a niekedy sa možno porozprávame opäť na ďalšie zaujímavé témy. Ďakujem pekne. Dovidenia.